pani Anna zarába viac. Teraz Aténa odporúčateľský bonus môžete získať aj vy. Stačí, ak sa pri vašej práci stretávate s rodinami, ktoré potrebujú 24-hodinovú opateru, alebo s opatrovateľkami, ktoré hľadajú prácu. V spoločnosti Aténa nepretržite hľadáme klientov, ktorým by naše služby pomohli, ako aj odborný personál, ktorý nám pomôže zabezpečiť spoľahlivú opateru na vysokej úrovni. Preto teraz môžete odporúčať aj vy. Za každé úspešné odporúčanie opatrovateľky alebo rodiny získate jednorázovú odmenu vo výške 300 €. Navyše za každý mesiac práce opatrovateľky alebo aktívnej spolupráce s rodinou získate odmenu 50 €. Vďaka vášmu odporúčaniu pomáhate svojim známym nájsť si prácu alebo profesionálnu opateru a dokážete si tak zvýšiť váš mesačný príjem či prispieť k rastu a kvalite našich služieb. Neváhajte a odporúčte vašich známych, ktorí to potrebujú už dnes. Zistite viac na athena.org.